Začína sa leto a čas na oddych. Neodmysliteľne k tomu patrí oddych na kúpaliskách, pri vode či inde v prírode. Ako Banskobystričania hodnotia možnosti letného vyžitia v meste a v okolí, sme sa dozvedeli v našej ankete. Viete čo, my chodíme tak na dovolenky väčšinou, tak do Bulharska alebo do Chorvátska. Väčšinou tam na dovolenky, ale tu sa dá chodiť na túry okolo Banskej Bystrice. Tam má veľmi veľa možností na vyžitie počas letného obdobia. Cez leto? Tak hrávam futbal a na bicykli chodím. Leto, tak s kamarátmi alebo v tábore, alebo na dovolenku s rodičmi k moru. Tak ja chodievam k vode, ale priznám sa, že k vode, kde sa chytajú ryby. To znamená, tam ja relaxujem, tam si čistím hlavu a nabíjam energiou, ale samozrejme rada si zajdem aj na pláž, k vode, k bazénom, ale uprednostňujem skôr prírodnú vodu, než bazénovú. Leto na kúpalisku, na akciách, ktoré sú na námestí napríklad, na korčulovaní pod pamätníkom. Cez leto sa snažím oddychnúť si trochu s rodinou, ale mám dosť veľa práce, ale Banská Bystrica je super, teraz tie banskobystrické dni, mnoho koncertov, mnoho akcií, aj športových teraz, takže Banská Bystrica ide dosť hore, čo sa tohto týka. Veľa vecí robím cez leto, idem na dovolenku a potom tu v Bystrici je taký tábor pre postihnuté deti, tak tam pomáham. A potom ešte idem na 3 týždne do Francúzska vlastne tiež dobročinnú prácu robiť. Som niekedy na dovolenke a hrám futbal s kamošmi a tak. A tuto v meste alebo v okolí? Som skôr u babky alebo niekde v Chorvátsku na dovolenke. V záhradke pracujem, takže ale na kúpalisko, ale skôr na Kováčovú, hej, Bystrická pláž. Zatiaľ som tento rok nebola, ale dá sa. Určite by bolo, sa našli aj nejaké iné, napríklad pre cyklo je tu veľmi málo priestoru pre cykloturistiku, teda myslím, takže vybudované cyklistické chodníky a tak. Neviem, chodím do parku niekedy, alebo veľakrát som na dovolenka, ale keď som v Bystrici, no tak plážové. A ten park. Teraz aj to nové vybudované ihrisko, čo tam je.